Automobilka Citroën mě baví, na každý autosalon přiveze nějakou zajímavou studii, zajímavý koncept. Vzpomeňte si třeba na Kaktus. Také mnozí lidi nevěřili, že by se něco podobného mohlo objevit ve sériové výrobě. A nakonec, podívejte se, kolik jich jezdí Kaktusů po českých silnicích. No a jak už to je v Ženevě, co si Francouzi za překvapení nachystali pro tento autosalon, tak to už nám řekne František Machov. Máme tu svetové premiéry. Jednak je to auto, na ktoré dlho čakáme na Slovensku. Je to nástupca úspešného modelu Citroën Jumpy, tentokrát s označením Space Tourer. Je to moderné auto, ktoré poskytuje komfortné väzenie až pre 9 osôb. Má výšku 1,9 metra, to znamená, že prakticky zmestí sa do všetkých podzemných garáží. Všade, kde by iné vyššie auta mali problémy, ale súčasne je to aj auto vybavené modernými technológiami. Teď za námi se točí koncept M-Harry. O co se jedná? Koncept M-Harry vlastne je odvodeninou od seriózneho reálneho auta M-Harry na elektrický pohon, čo je plnohodnotné štvormiestne auto. Taká malá odvolávka na históriu značky, keď si pamätáme takmer pred 50 rokmi M-Harry s vlnitým plechom. Okrem Space Tourera v reálnej podobe sériového vozidla je tu ešte aj štúdia, ktorá vznikla v spolupráci s populárnou francúzskou skupinou, ktorá je víťazom hudobnej súťaže. A keďže táto skupina sa volá Hyphen, čo znamená pomlčka, je to vlastne náznak toho, že auto spája klientelu jak rodinnú, tak podnikateľskú, segmenty SUVčka, ale aj vany, čiže vozidlo, ktoré naozaj by malo byť náznakom, kam ďalej sa dá zájsť. Toto konkrétne vozidlo je nielen farebné, ale je vybavené aj pohonom 4x4. Což se hodí, zvláště když rodiny budou cestovat někam třeba do hor nebo na dovolenou. Áno, je to aj na aktívny voľný čas, ale je to aj auto vhodné do mestskej premávky. A je to taky důkaz toho, že Citroën se toho nebojí a že je taková hravá automobilka. Není to žádné nudné francouzské auto. Vidíte to aj v našej expozícii, ktorá je otvorená, veselá, farebná, takže toto sú v podstate aj symboly našej značky do budúcnosti. Co vám osobně se zde na stánku Citroënu v Ženevě nejvíc líbí? Na našom stánku samozrejme sa teším z noviniek, teším sa aj z tých štúdií, ktoré tu máme vystavené, ale naozaj mám aj osobne výborný pocit z toho, ako komunikujeme smerom do sveta.